Ahojte, vítam vás v dnešnom videu. Dnes, ako som vám sľúbila, sa pôjdeme pozrieť na to, ako fotím a ako opravujem fotky cez Instagram. A keďže tu máme Huawei P20, ktorý môžete vyhrať, tak som sa rozhodla, že vám ukážem, ako fotí ten. A potom na mojom mobile, kde mám všetky aplikácie potrebné na to, aby som poupravovala fotky, vám ukážem, ako ich upravujem a dávam na Instagram. Tak ak vás toto videjko zaujíma, tak sa určite poďte sa mnou na ňo pozrieť. Huawei P20 má 3 fotoaparáty, jeden predný, dva zadné, jeden z nich je monochromatický, všetky parametre vám teraz tu nadávam, aby ste si ich mohli pozrieť, lebo ja by som si určite niečo pomýlila a zle povedala, takže som vám tu dala takú tabuľku. No a testovala som tento P20 dosť dlho a robila som rôzne videjka, recording screenu, aby ste videli, ako to rozoznáva s pomocou AIčka, ktoré má Artificial Intelligence. Rôzne predmety a objekty a ľudí. Tento foťák je super v tom, že s ním dokážete urobiť perfektnú fotku, aj keď nie ste nejako fotograficky zdatný, pretože ak fotoaparát nameríte napríklad na jedlo, tak prispôsobí také... Asi som si odfotila. Tak prispôsobí farby jedlu. Ak foťák namierite na nejaký objekt, ktorý je zelený, väčšinou sú to nejaké stromy alebo kvety, tak zistí, že to je kvet alebo príroda a tiež vám upraví tieto farby, portrét taktiež. A má to tu veľmi veľa režimov. Najviac sa mi páčil režim pes a mačka. Rozozná psa a mačku. A myslela som si, že budem chodiť po ulici a stalkovať nejakých psov a mačky, či ich uvidí. Tak som potom išla na Google. A ako môžete vidieť v tých snímkoch, začala som pozerať obrázky psov a mačiek, či ich rozozná, všetko rozoznalo, takže prispôsobí tú fotografiu na daný objekt, ktorý fotíte, ale samozrejme si túto funkciu, ak sa vám nepáči, alebo ak chcete vyskúšať fotiť bez toho, viete aj vypnúť sami. Ja som začala fotiť pre dnešný deň, aby sme mali nejakú databázu fotiek, z ktorej by som mohla upravovať svoj regál, pretože mám ešte jeden Instagram, kde fotím veci okolo svojho bytu. A tak som si povedala, že vám ukážem, ako editujem vlastne fotky interiéru. Ideme do galérie, ja som cez Huawei Share zšerla fotky. Tu môžete vidieť aj tie, ktoré boli pôvodné súťažné. A tu vám práve ukazujem fotky, ktoré som vytvorila s P20-kou. Páčia sa mi a ideme si nejakú editnúť. A najlepšie je samozrejme fotiť v dobrých svetelných podmienkach, ale tento mobil je skvelý aj v tom, že aj keď sú slabé svetelné podmienky, veľmi nízku clonu majú všetky fotoaparáty. Ako ste mohli vidieť, ešte raz vám to tu dám, lebo na spomínu to neviem. A tým, že majú nízku clonu, aj pri zlých svetelných podmienkach robia skvelé fotky. Poďme sa pozrieť na túto fotku, či by sa mi páčilo ju zeditovať. Dobre, idem zeditovať túto fotku. Prvé, čo robím s interiérom je, a to som zistila aj našla na internete, že použijem Facetune. Je to platená aplikácia, preto som aj použila môj mobil a nie P20 na editovanie, pretože som si ju kúpila a stiahla. Stojí pár eur, je to všetko super. Ja používam funkciu buď whiten, tu na keď na ňu kliknete, tak viete vlastne zosvetľovať všetko, ale hlavne steny, keď je tam príliš veľa tieňu. Myslím, že môžete si všimnúť, ako som teraz prešla prstom. Má super funkciu aj erase, že to, čo sa vám nepáči vybielené, viete vymazať. Zrušila som to, ale niekedy používam len filtre v Lightningu Lighter a ťahám prst hore na svetlejšie a dole na tmavšie a pozerám, ako to vyzerá. Niekedy tie tiene sú potrebné, ale keď chcete mať až taký veľmi fancy ten interiér a mať to všetko ladené také dosť takých svetlých farieb, tak určite je to fajn. Teraz si môžete pozrieť pred a po. Toto je lighter až 100. Takže je to veľký rozdiel a trošku sa stratili nejaké také tie farby. Čo viete zachrániť tým, že white tým, keď vám to ukážem, tým whiten chodíte len po danom bielom podklade, ktorý chcete zosvetliť. Myslím, že tu napríklad som urobila teraz takú škvrnu, takže vidíte, ako to funguje. Skúsim napríklad len tu na poličku, ale ak to prestanete ťahať pravidelne, napríklad teraz som si skrinku zosvetlila, môžete vidieť, ale môžete vidieť aj tú takú hrču a toto vy nechcete, toto vy nechcete. Takže to upravíme. Teraz je tá polička proste svetlejšia. Neverte fotkám na internete, neverte, všetko sa dá urobiť. Veci, ktoré som vám chcela ukázať a ktorú rada používam funkciu je details. A viete zvýrazniť nejaký detail. Najlepšie zvýrazniť detail nejakého, ja neviem, pekného štruktúrovaného predmetu. Môžete si všimnúť napríklad dole na tom kvietku, pred a po.
Sú to úplne maličkosti, ale tie vedia urobiť. Už som si vyložila, no už sa cítim tak dobre. Tuto sa mi nepáči, že je tá cedulka, že je suchý list, ale to väčšinou tak voľným okom, keď potím, nevidím. Ceduľku, čo by som s ňou mohla urobiť? Skúsim sa pohrať s tou cedulkou. No, viem, že tu bol patch a raz som ho použila na túto fotku. Pozrite sa lepšie, bol tam jeden pán. A ja som chcela, aby tam ten pán bol, tak som ho nejak tak pečla. A bolo to také nejaké zrnité, ale povedala som si, že je to v pohode. Patch funkcia je taká, že označíte si s touto hornou šípkou plochu, ktorú chcete ako keby pečnúť a potom spodnou, čo chcete. A toto je trošku nadlhšie, tak skúsim to popečovať. No, ten kvet teraz nevyzerá tak nejak zle, ale keď si to prizumujete, no, aby som to trošku nejak upravila, použijem funkciu smooth a trošku to tu vysmútim. Áno, to tak, keď sa kombinuje angličtina so slovenčinou. Dobre, čiže môžete si všimnúť pred a po, tá cedulka tam zmizla. Dobre, môže byť, myslím si. A teraz ten suchý list, už sa cítim tak vo švungu, tak skúsime ho tiež pečnúť. Uvidíme, či táto funkcia bude na to dobrá, čiže vezmem nejakú farbu z kvetináča a trošku to tu upravím. No to určite nebude dokonalé, ale na tvári, čo s tým ľudia vedia robiť, ja niekedy strácam slov. Myslím, že to vyzerá celkom dobre. No celkom, v rámci možnosti, ak to nikto nebude zoomovať, a zase použijem funkciu smooth a trošku to smoothnem, aby to bolo také lepšie. Myslím, že to môže byť. Nechcem tu robiť nejaké extra zmeny. Čo sa týka ešte toho zrkadla, tak môžeme sa pohrať s tým whiten, aby som vám ukázala, ako sa s tým precízne pracuje. Zrkadla som maľovala ja, takže tá farba, ktorú vidíte, je moja. A poďme teraz vybieliť ten background, aby to vyzeralo tak lepšie. Tak. Treba proste prstom ako keby kresliť po displeji a vidíte teraz rozdiel. Keď sa na to pozriete, tak vidíte tu, že okolo rastliniek to nie je dobre vybielené. Takže takto to ja riešim. Dobre, ešte tu na okolo diestoru, ktorý dúfam, že čím skôr vymením za nový. Tak. A máme fotku pred a po. Urobila som aj takú photoshopovú zmenu, tak sa z toho teším. Dobre, myslím, že máme hotovo. Idem si fotku hore savenúť a teraz si môžem zavesiť na internet. Som na svojom Instagramom, určite fotka je tu. Tieto filtre nepoužívam, asi ani nikdy som ich nepoužila. Určite niektoré vyzerajú pekne a dodajú vašej fotke nejaký lepší, krajší nádych. Ak ich vy používate, je to úplne OK. Ja ich nepoužívam, ja stále fotku nechávam v tom filtri normál a idem len do funkcie edit. V edite prvé, čo robím, sú highlighty a skúšam. Tu nás sa mi páči, že vlastne stratíme nejaký ten tieník, čiže ja neviem, nastavím si to. Takto, fotky na interiér riešim úplne inak, veď vidíte, nastavím si to poriadne taký ako keby prepal, ale stále vidno tie detaily, stále vidno kvety, stále vidno farby, čiže nechám to takto. Potom sa hrám so shadows, tam ešte stratíte nejaké tiene, môžete si všimnúť, že pod stolom nie je žiadny tieň, pod stolom je strašne veľa tieňu, takže toto sa tam zmení. Čiže nastavím si to tiež nejako 25-ku. Potom ja osobne chodím, väčšinou idem do saturation, zistím, či netreba pridať trošku farby alebo ubrať, ale tam robím úplne minimálne detaily, alebo teda zmeny napríklad na 6-ku. Môžete si zatiaľ pozrieť, ako to vyzerá. Tak. No a potom občas idem do tepla, keď chcem nejaký ten white balance urobiť takto sama.
Čiže toto je taká teplá, toto je studená, ale ja mám rada neutrálnu farbu, čiže väčšinou to dám len trošku do tepla, alebo to vôbec nezeditujem. Čo bude aj v tomto prípade? No a potom idem na brightness, hrám sa s tým, zistila som, že nič mi netreba, takže to zmažem, kontrast. Tu na tiež ho nejako nepotrebujem, čiže pozriem si pred a po a táto fotka sa mi páči. A môžeme zverejniť. Ak ste videli toto video a nájdete túto fotku na mojom druhom Instagrame, tak môžete tam dať kamerku, aby som vedela, že ste prišli odtiaľ. Fotografiu máme zverejnené na Instagrame, poďme sa pozrieť na selfie, na portrét, na prednú kamerku. Teraz môžete vidieť takto dvakrát, aj tu, ako sa do toho rozprávam. Automaticky sa dala funkcia portrét, lebo mi to detekovalo tvár. Aj vy uvidíte, keď vyhráte tento Huawei P20, ako sa vám zmení to fotografovanie. A programov na editovanie používam čo najmenej. Ak ešte potom budete chcieť poznať ďalšie programy, ktoré používam a aplikácie, ktoré mám v mobile, tak veľmi rada urobím video aj o tom, dajte mi vedieť. A táto súťaž ale pokračuje ešte stále o Huawei P20, takže ak ste sa nezapojili, tak myslím, že ste mohli v tomto videu zbadať tú napovedu, ktorú som vám dala až dvakrát. A tento týždeň je to táto fotka. Choďte na môj Instagram a komentujte, akej farby je predmet, ktorý bude v infoboxe napísaný, alebo vlastne aj na Instagrame reálnej farby. Ja sa na vás teším, vidíme sa. A dajte mi vedieť, ako vy editujete.